Yes! Nice one. Dobre, potom knock knock, Ten iba stavuje stikre. Who's there? ač, Aču. bless you. Nice. To si musím Nice. zapísať, počkaj. To si musím zapísať, do svojich jokes. Ja mám veľmi veľa... Zatiaľ ma jebí nič, čo nevadí. Ja mám veľa čiernych a slovenských jokov. That's good. I'm into such shit. Same here. Vieš čo, normálne, že na televízii sa ukázal chlapec s kňazom a hovorili, že tento chalan zachránil kňazovi život. Našiel mu guličku na vajcach. Oh. Keď hovoríš o kňazoch, Lanci. Vieš, aký je rozdiel, Lanci, medzi katolickým kňazom a akné? Ne. Akné počká aspoň do puberty, kým sa ti spraví na ksichte.